Aký má zmysel zavedenie automatického vyhodnotenia brzd v rámci celoštátneho informačného systému? Momentálne máme na Slovensku schválené dve zariadenia na meranie brzd, teda valcové skúšanie brzd od dvoch výrobcov. Obidve značky týchto skúšobní zberajú rovnaké štandardizované namerané údaje, ktoré sú následne posielané do celoštátneho informačného systému a používané na vyhodnotenie kontroly brzd. Pri schvaľovaní týchto zariadení na STK sa posudzuje len schopnosť skúšobne merať predpísaný rozsah údajov a posielať ich cez internet do centrálneho systému. Pri automatickom vyhodnotení sa výpočet a vyhodnotenie robí z prenesených nameraných dát v centrálnom informačnom systéme. Rovnakými algoritmami bez ohľadu na značku alebo typ skúšobne a zo štandardizovaného rozsahu dát, opäť bez ohľadu na značku alebo typ skúšobne. Výpočet softvérom valcovej skúšobne brzd nie je a nikdy nebolo predmetom posudzovania a schvaľovania na použitie na STK. Medzi vyhodnotením meraní na skúšobniach rôznych výrobcov tak vznikajú rozdiely. Prvým dôvodom na zavedenie automatického vyhodnocovania brzd je zjednotenie vyhodnocovania, bez ohľadu na použitú skúšobňu brzd. Ani jeden, ani druhý výrobca tak nebude znevýhodňovať, respektíve zvýhodňovať meranie voči druhému. Druhým dôvodom na zavedenie automatického vyhodnotenia brzd je pomoc technikom. Technik je povinný z nameraných údajov vypočítať parametre, ktoré charakterizujú účinok brzd a porovnať ich s predpísanými hodnotami. Na to môže použiť pero, papier, kalkulačku alebo namerané údaje hodiť do predpripravenej excelovskej tabulky. Tieto údaje však nie sú spätne odkontrolovateľné. Na prvotný orientačný prehľad bezprostredne pri meraní mnohí používajú aj zobrazenie vyhodnotenia softverom skúšobne brzd na jej displeji. Žiaľ, často v každodennom strese a časovej tiesni ostávajú len pri ňom. Prichádza tak k množstvu chýb pri vyhodnotení brzd, ktoré vieme spätne zistiť analýzou dát. Keď sme pred pár dňami prechádzali dáta za rok 2024, identifikovali sme až 17 903 takýchto prípadov v celej sieti STK, z toho až 74% sa týkalo práve účinku prevádzkovej alebo parkovacej brzdy. Teda nie je tých komplikovanejších výpočtov, ako je súmernosť pôsobenia alebo kolísanie brzdnej sily, ale výpočtu, ktorý softvér skúšobne ani neponúka, keďže skúšobňa na ne nemá vstupné údaje. Uvediem príklad. Na základe nameraných brzdných síl bolo vypočítané zbrzdenie, ktoré je zjavne nedostatočné. Avšak technik vozidlo vyhodnotil ako spôsobilé. Je takéto vyhodnotenie objektívne správne? Mohlo dojsť k chybe pri nahadzovaní hodnôt do excelovského súboru? Nedochádza k nespravodlivému boju voči konkurencii? Alebo skôr technik v každodennom strese výpočet neurobil vôbec? Toto sú otázky, na ktoré sa nebudeme musieť pýtať, ak bude automatické vyhodnocovanie brzd priamo aplikované v systéme STK. Všetkým chybným vyhodnoteniam a porušením predpisov zo strany technikov podľa aktuálneho nastavenia zákona musí často znášať zodpovednosť aj prevádzkovateľ STK. Z veľkej časti ani nezámerných, ale skôr nedbanlivostných dokáže automatické vyhodnotenie kontroly brzd zabrániť.